Denis Barila vyrába drevené pucne, alebo teda puzzle. Čo vy viac používate? Puzzle. Puzzle, teda tak, ako to má byť. Tie pucle zniejú hrozne. Drevené prečo? Ako kojenecká súprava. Lebo robíme dokonca aj plastové. Aj plastové. Ale v tomto ale prípade drevené. Áno. Máte tu? Samozrejme. Ukážme, aby sme to dar, videli. Darček, predpokladám, že máme, ne? Máme. Dobre, jazyko. Zlož si Miša. Ja som si myslel, že tu máte ešte aj ten veľký, ktorý ste mi ukázali. Máte ho tu? Mám. Keď sa bavia dvaja policajti, že kúpil som si Lego a tam bolo napísané, že od 3 rokov ja som to zložil za 2,5. To je z toho, presne z toho, z tej série vtip, keď pani rozhorčená príde do hračkárstva a hovorí, to čo ste mi predali to pucle? Môj chlapec to poskladal za 2 hodinky, to mal poskladané, prosím vás, to je. Aha. A čo tu pre vás mám, pani? Keď je taký šikovný chlapček, nech sa páči. Tu máte 20 deka struhanky, nech z toho poskladá rohlík. Hala. Dobre, máme? Teraz bude skladať. More, dúfam, že reklamy break teraz. Tak zatiaľ daj tajného hostia, chlapca necháme, nech sklada. Nech dosklada tajný host. Tak. Denis, aby sme teda videli, čo vyrábate. My sme hovorili, že vyrába aj dekoračné veci. Áno. Gravírované. Aha. Tak prosím pekne. Hej. A toto by som poprosil nehádzať o zem. Jo. Pekne. Za toto veľmi pekne ďakujeme. Prečo má Vlado takú veľkú hlavu? Lebo on je mozog toho všetkého. Aha, prepáčte, ja som sa nevedel. Pýtal jeho mami, hovorila mi iné. A v mojej čapici sa dobre nosili zemiaky z pivnice. A my si to tiež takto vieme vyskladať, že by sme si sem doplnili. To je ťažké. Ani to už nevyšlo. Nie je tam ešte... Nejako mi to... No tak sa s tým potom asi doma trošku pohrá. Môj 2-ročný vnúčik to už má hotové, bracho. A potom ešte takúto krabičku plnú veci. Denis, robíte na objednávku takéto veci? Áno, aj. A keby niekto chcel z rodinej fotografie niečo, že dá sa spraviť. A robíte aj také pre Montessori škôlky? Máme aj 6 kusové. Sú väčšie. Pre menšie deti, že by? Pre malé deti. 6-8 kusové. A robíte teda len takéto veci? Hej, robíme mapu obrovskú, 8 krajov. Sa budú dokupovať a sa vyskladá jedno obrovské Slovensko. Konečne bude Slovensko obrovské. Dobre, máte to rozdelené na 8 častí, znamená to, že vy ste priestorovo veľkostne nejako limitovaní? Áno. Že toto je najviac, čo dokážete vyrobiť? No ešte trošku väčšie, trošku, ale áno. Čiže mohol mať aj Michal väčšiu hlavu, trebárs. Ja mám v normálnom živote. Koľko trvá vyrobiť niečo takéto dlhé? Tá samotná práca v programe, to je asi najdlhšie, a laser to robí približne hodinu a pol. A potom musí to strojček robiť. A to znamená teda, že vy vykrajujete podľa toho, ako vy si navrhnete. Hej, tie jednotlivé skladačky. Majú ľudia o to záujem? Áno. Tak vám držíme palce. Ďakujem pekne. Aby boli spokojní so všetkým. Ďakujem veľmi pekne. Denis Barila vyrába doma. Povedzte, že už to asi vedia, že nás uhádli. Ale nič sa nedeje. Bol perfektný. Naozaj bol skvelý. Vyrába krásne drevené pucle.